Prehľad s nadhľadom je podcast ZVTV. Pripravuje ho politológ, profesor bez diplomu. Ľudia si neuvedomujú, ako ťažko sa hovorí pravda svetu plnému tých, ktorí nevedia, že žijú v klamstve. Vítam vás v 45. vydaní podcastu Politológa bez diplom. Poďme na prehľad toho najdôležitejšieho. Štvrtok, niečo sa začína, niečo končí a niekto nie a nie sa poučiť. Som nadšená, že môžem oznámiť, že náš fantasticky moderný závod v Nitre bude ešte v tomto desaťročí vyrábať elektrické vozidlá ako súčasť našej stratégie elektrifikácie. Vyhlásila výkonná riaditeľka Jaguar Land Rover pre priemyselné operácie Barbara Bergmaier. Výška investície bude rádovo stovky miliónov eur. Toto je určite dobrá správa pre Slovensko, teda aspoň čo sa týka zamestnanosti. Desiatky obyvateľov židovskej osady Yikhar zaútočili na priľahlú palestínsku dedinu Burin, pričom zapaľovali autá, ničili vybavenie a kradli žatvu, uviedol denník The Times of Israel. Teplo, teplejšie, horí. Poznáme tú hru a ľudia sú stále nepoučiteľní. V tejto súvislosti spomeniem výrok bývalej premiérky Izraela Goldy Meirovej, ktorý som si prečítal v najnovšom čísle časopisu Zem a vek. Počúvajte. Ako môžeme vrátiť okupované územia? Veď tu nie je komu ich vrátiť. Tak demagógia časov minulých prerástla do súčasnosti útokmi proti pôvodným obyvateľom okupovaných území. Tak naozaj tie územia nie a nie komu vrátiť? Bývalá poradkyňa premiéra Eduarda Hegera a neskôr šéfka úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou Renáta Bláhová sa už roky sporí s vlastníkmi susedných bytov a to v lukratívnej lokalite pod Bratislavským hradom. Jej spoločnosť ADSK prerobila nebytové priestory na byty a apartmány a podľa susedov tak spravila bez stavebného povolenia a súhlasu vlastníkov bytov. Inak bežný susedský spor zaujíma najmä z dôvodu, že Renáta Bláhová súčasne zastáva verejnú a dokonca kontrolnú funkciu. Podľa zistenia spor pokračuje trestnými oznámeniami a aktívnu činnosť Bláhovej v jej firme riešil aj parlamentný výbor pre nezlučiteľnosť funkcií. Srbský prezident Aleksandar Vučić a kosovský premiér Albin Kurti boli vo štvrtok pozvaní do Bruselu na rokovania s predstaviteľmi Európskej únie o zmiernení napätia medzi Belehradom a Prištinou. Vučić a Albin boli do Bruselu pozvaní na sériu individuálnych stretnutí s niektorými lídrami Európskej únie. Bilaterálne stretnutie srbského prezidenta s kosovským premiérom nie je plánované. A to je škoda. Tu by som sa chcel ospravedlniť za to, že podcasty už nie sú veselé ako bývali. Je to celkovou situáciou u nás doma aj vo svete. Zatiaľ som strohý a ak sa vyskytne dáka prča, určite sa toho chytím, ale aj ten trnavský Igor dáva čoraz menej humorných vecí, hoci v deň zahájenia práce nového parlamentu to riadne vulgárne naložil Pellegrinim. Tu by som však Igora upozornil, že komu vynadal, ten si vlastne polepšil. Tak napríklad injekčné striekačky skončili na hlave Poliačika a ten skončil ako poradca ukrajinskej vlády a určite to nerobí zadara. Igor sa pohádal s Ryškom a ten ide do Europarlamentu za tiež väčšie love, ako má tutoka národnej hrude. No a Pellegrini môže skončiť ako prezident, keď sa bude i do ňoho navážať. To bola taká psychologicko-scifistická úvaha. Zo stredajšej masakry v štáte Maine v USA je podozrivý inštruktor streľby, ktorý podľa miestnej polície nedávno strávil 2 týždne v psychiatrickej liečebni. Streľba v meste Lewiston si vyžiadala najmenej 18 obetí a okolo 20 zranených a ten zákon o sprísnení predaja zbraní v Amerike nie a nie odhlasovať. Teda peniaze až na prvom mieste. 11 mexických policajtov odsúdili na 50 rokov väzenia za to, že v januári 2021 zabili 19 ľudí, prevažne migrantov. Oznámil to generálny prokurátor mexického štátu Tamaulipas. Tak v Mexiku migrantov riešili takto? Iránsky minister zahraničných vecí Hossein Amir Abdollahian v stredu nečakane pricestoval do Spojených štátov. Jeho cesta súvisí s eskaláciou konfliktu v pásme Gazy, oznámil rezort iránskej diplomácie. Znamená, že papiňák už píska asi.
Izrael uskutočnil v noci na štvrtok cielený vpád tankami na sever pásma Gazy, ktorý sa zameral na ničenie teroristickej infraštruktúry. Po splnení stanovených cieľov sa tanky stiahli naspäť do Izraela, oznámila to izraelská armáda. Bezpečnostná rada OSN neschválila rezolúciu predloženú Spojenými štátmi v súvislosti s konfliktom medzi Izraelom a palestínskym militantným hnutím Hamas a humanitárnou situáciou v pásme Gazy. Neúspel ani ruský návrh rezolúcie. Prapríčinou toho, čo sa deje vo svete, je samozrejme boj o moc a boj o zdroje. Na internete som našiel veselšiu variantu. Počúvajte. Svetá trojica kapitalizmu pozostáva. Z peňazí, ziskov a požierania konkurencie. Dáva to logiku, že? Najväčšou bezpečnostnou hrozbou pre Česko je podľa Českej bezpečnostnej informačnej služby Rusko a Čína. Kontrarozviedka to uviedla vo svojej výročnej správe. Nuž, zvrátený svet chce zvrátené výročné správy. Ak psychiatrický pacient, za ktorého celkom určite môžeme považovať starostu pražskej mestskej časti Řepořije, bude i naďalej vo svojej funkcii a neodstavia ho od kokainu či alkoholu, je možné, že v budúcnosti do zoznamu nepriateľov Česka budú okrem Ruska a Číny zaradené aj Spojené štáty. Kremeľ ocenil štvrtkové slová nového slovenského premiéra Roberta Fica, že Slovensko už nebude Ukrajine dodávať zbrane a bude jej poskytovať výlučne humanitárnu pomoc. Toto nepotrebuje komentár. Piatok. Čínsky minister zahraničných vecí Wang Yi na úvod svojej dlho očakávanej návštevy vo Washingtone priznal, že Spojené štáty a Čína majú nezhody a potrebujú hĺbkový a komplexný dialog, aby obmedzili nedorozumenia a stabilizovali svoje vzťahy. Wang Yi súčasne dodal, že obe krajiny zdieľajú dôležité spoločné záujmy a výzvy, ktoré musia vyriešiť spoločne. Toto bola diplomatická reč. To, že Čína z princípu Washingtonu nedôveruje, je jasné. A tu si povieme niečo o vyhlásení, ktoré údajne urobil čínsky prezident Xi, a to nebolo až také kulantné. Počúvajte. Hneď v úvode veta. Ak si niekto dovolí útočiť na Rusko, Amerika pôjde pod oceán. Aliancia BRICS varuje Ameriku a alianciu NATO. Vidí ich ako hrozbu, ale Rusko a Čína nie sú hrozbou pre svet. Svet ohrozuje iba Amerika a NATO. Aliancia NATO je vytvorená za účelom zničiť Rusko a vziať niečo aj iným krajinám. Amerika a NATO je čas zmeniť svoju politiku a nevstupovať do cudzích krajín ako hyeny, aby kradli a hľadali korisť. Svet je chorý z ich nadvlády, svet je chorý z toho, že si myslia, že sú pánmi sveta. Dosť bolo vašej demokracie, ktorá ničí ľudstvo. Pokiaľ je toto cieľ Ameriky, NATO a európskych členských štátov aliancie, teda bojovať proti Rusku a Číne, povedal by som, že ste na veľmi zlej ceste a najdôležitejšie karty sú v našich rukách s Ruskom. Amerika je skrachovaná krajina a je čas, aby Amerika myslela len na Ameriku a jej ľudí. Je na čase, aby Amerika prestala ohrozovať cudzie krajiny. Buďme úprimní, tretia svetová vojna vám nepomôže a spojenectvo medzi Čínou a Ruskom v tretej svetovej vojne by mohlo podpísať koniec Ameriky a NATO. Toto nie je celé, ale uznajte, že je to hrozné. Neviem overiť, či toto naozaj povedal najvyšší čínsky predstaviteľ, ale ruku na srdce, je tam veľa, veľa pravdy. Ešte jedna informácia z Číny. Zomrel bývalý predseda vlády Li Keqiang a čínska vláda má 4 nových ministrov. Niečo sa hýbe. Dohodu o obranej spolupráci s USA bude nutné upraviť. Minister obrany Robert Kaliňák to uviedol na sociálnej sieti po piatkovom rokovaní s americkým veľvyslancom v Slovenskej republike Guantánamom Ranom. Zároveň ho informoval, že Slovensko na Ukrajinu nebude posielať nové zásielky zo svojich muničných skladov. Teší ho zhoda na tom, že dialóg je cesta k vzájomnej prosperite. To je jednak plnenie predvolebných sľubov a jednak úprimnosť, ale hlavne nová situácia pre USA. Ako sa zachovajú Američania? Nalejú ďalšie peniaze do neziskoviek, aby dali dole Fica a spol? V rezolúcii OSN k humanitárnej situácii v pásme Gazy chýbali viaceré dôležité body. Minister zahraničných vecí Juraj Blanár tak zdôvodnil, prečo Slovensko v piatok pri hlasovaní valného zhromaždenia OSN sa zdržalo.
Našiel som na internete údajnú informáciu. Dovážať plyn z USA, a to ešte skvapalnený, dokážu ozaj len najväčší blázni, akí sa na tejto planéte narodili. Alebo zločinci a ich zaplatení lokaji, ktorí to celé organizujú a zabezpečujú. Najväčší kabrňáci sú však Poliaci, ktorí si kúpili americký plyn na 30 rokov bez dopravy dopredu, takže si dopravu z USA platia sami. Tanker na prepravu plynu, to je naozaj na Nobelovú cenu, potrebuje 20 dní na prekročenie Atlantiku a 20 dní na návrat. Plus 48 hodín na vyloženie v rafinérii. Rovná sa 4000 kg nafty za hodinu spálené pri lodnej doprave. Rovná sa 96 000 kg za deň krát 40 dní. Rovná sa 4000 tón nafty spálené pri každej ceste. Ako sa zvykne hovoriť, matematika nepustí a tie svine sú dohodnuté s Američanmi, a to za dobré prachy. Prepačte za výraz, ale ruku na srdce, sem sa iné slovo nehodí. Sobota. Stovky tisíce ľudí demonstrovali v sobotu v mestách po celej Európe, Blízkom východe i Ázii, aby preukázali podporu Palestínčanom v čase, keď Izrael rozširuje svoj vzdušný a pozemný útok na pásmo Gazy. Účastníci valného zhromaždenia biskupskej synody sa v sobotu zhodli na tom, že existuje naliehavá potreba poskytnúť aj ženám možnosť prijímať v rámci cirkvi rozhodnutia. Zároveň vyzvali aj na ďalšie skúmanie toho, či by sa ženy mohli stať diakonkami. Pre vysvetlenie, diakon je prvý stupeň sviatosti kňazstva. V rímskokatolíckej cirkvi je povolaný do služby v troch oblastiach pôsobenia. Služba charity, služba slova a služba liturgie. Na prvom mieste má byť diakon prítomný na miestach, kde je ľudská spoločnosť podlomená a má sa starať o sociálne dobro človeka. Diakon krstí, asistuje pri sobáši, rozdáva eucharistiu, predsedá pohrebným obradom, žehná, posvedcuje, slúži kazateľskou službou. Na diakona môže byť vysvetený muž, ktorý je slobodný alebo ženatý. Z hľadiska cirkevného práva je diakon v službe biskupa, od ktorého dostáva misiu. Z hore uvedeného mi jasne vyplýva, že ženy sa na pozície diakoniek veľmi hodia. Izrael sťahuje z Turecka svojich diplomatov a zároveň prehodnotí vzťahy s touto krajinou. Oznámil to v sobotu izraelský minister zahraničných vecí Eli Cohen v reakcii na vyjadrenie tureckého prezidenta Recepa Tayyipa Erdoána, ktoré zazneli na masovom zhromaždení na podporu Palestínčanov v Istanbule. Česká ministerka obrany Jana Černochová vyzvala v sobotu večer, počúvajte, na vystúpenie Česka z Organizácie spojených národov. Reagovala tak na rezolúciu valného zhromaždenia OSN žiadajúcu okamžité humanitárne prímerie v pásme Gazy. Nečudujem sa, keď má takú osobnosť za poradcu, ako je Jaroslav Naď. Počas mojej diplomatickej misie v Číne som si všimol taký detailík, že na českej ambasáde sa zamestnanci bavili v jazyku jidiš. To je snáď na vysvetlenie na psychoťah českej ministerky obrany. Ozaj, na vzniku Izraela sa vtedajšie Československo podielalo veľkou mierou. Napriek rezolúcii OSN sme im dodávali zbrane od pištolí až po stíhačky a trénovali sme dokonca ich bojových pilotov. To bolo na rozkaz Sovietskeho zväzu, ktorý predpokladal, že sa tam rozvinie socializmus, ale Izrael sa začal neskôr vyvíjať iným smerom. Ozaj, neviem ako je vy, ja idem nakupovať potraviny do zásoby. Dobrá správa je, že Petra Vlhová získala bronz z prvého obráku v sezóne, ktorý sa konal v Seldene. Gratulujeme! Severná a západná Európa smerujú k občianskej vojne, varuje maďarský historik. Masové prisťahovalectvo, kultúrna dezintegrácia a krajne pravicová opozícia sú receptom na katastrofu, tvrdí Lázlo Bernát Vesprémy. Túto informáciu nech nečítajú tí, ktorým sa páčia tie západné hodnoty a západný štýl života. Vo veku 54 rokov zomrel americký herec Matthew Perry, známy zo sitcomu Priatelia. S odvolaním sa na zdroje z polície o tom informovali americké médiá. Tento herec bol po prvýkrát liečený ako alkoholik už po druhej sérii Priateľov. Z toho mi vychádza, že nezvládal obrovský nával slávy, ktorý prišiel s naozaj vydareným seriálom. A ešte jedna úvaha bez diplomu. Ak do svojich 54 rokov tento človek absolvoval 56 operácií,
čo je fakt. Pre mňa je to signál, že nielen ženy by sme mali nazývať zlatokopkami, teda niektoré, ale zlatokopkami alebo zlatokopmi by sme mali nazývať aj lekárov, ktorí sa vrhli na peniazmi napakovanú filmovú hviezdu. Bielý dom v tichosti nalieha na zákonodarcov oboch strán, aby predávali vojnové úsilie v zahraničí ako potenciálny hospodársky rozmach doma, uvádza to Politico. Podľa piatich asistentov Bieleho domu a zákonodarcov oboznámených s týmto úsilím, ktorým bola poskytnutá anonymita, aby mohli slobodne hovoriť, asistenti rozosielajú demokratom a republikánom, ktorí podporujú pokračujúce úsilie o financovanie ukrajinského odporu, argumenty, že je to dobré pre americké pracovné miesta. Ale toto sme zachytili aj u nás, tak prečo zomierajú ukrajinskí chlapci a muži? Toto je posledný rébus dnešného vydania podcastu Politológa bez diplomu. Do počutia vo štvrtok.